ale proste zase len takto jedne cesto, nech si tá voda sama vytvorí rôzne odtieniky. Tuto práve vidíte, hustota farby, čím dáva, tu je to riedené bielovou, hej, ale čím budete viac riediť vodičkou, tým dostanete z jednej farby svetlejší tón. Lebo my tu by sme nemali používať bielu, ale iba využívať bielosť toho papiera. Čiže keď chcem zosvetľovať napríklad oblohu, tak už si nenamáčam štetec do farby, ale budem používať čistú vodu, ktorá mi tá stekajúca farba jemne odfarbí a tým vytvorí ten prechod. Ale takto, no neviem, že takto, každý si podľa vlastného gusta môže malovať, ale necháva tú vodu, aby ona vytvárala také tie záputia, také tie náhodičky. Vtedy, no práve tam dievčatá včera robili perfektne akvarely, tak jemne ste sa spoliehali na tú vodu a tá robila práve najkrajšie veci.